Ale veď to je vôňa čerstvo upečeného sladkého croissantu. Ako sa tam najrýchlejšie dostanem? No, nikdy som nevybočil zo svojej trasy, ale ešte nikdy som nemal croissant. Ha! Pes! Čo? Chce vás ožrať! Moje pierka! Tu okolo jeho papule! Áno, sú okolo moje papule, lebo mi ich tam hádžeš. Ja som poštový pes. Nie, ja som poštový holub. Nie, ja som poštový pes. Ja som poštový Ja som holub. poštový pes. Volám sa Ku, Hrku. A nie som obyčajný holub. Volám sa Lucky. Bývam v tomto mestečku. A čo je v tej zásielke? Čo to ti nemôžem povedať, to je poštové tajomstvo. A môžeš mi povedať adresu? Nemôžem, poštové tajomstvo. Rovno, doľava, doprava. Prečo si znova zastavil, čo? Jedno espresso bez mlieka, bez cukru, poprosím. Lampy! Svetlo, potom tma. Keď mesto na noc zaspáva. Nie je na tom nič zložité chodiť po schodoch. Pozri, urobiť krok. No a ak nevieš urobiť krok, tak urob skok, skok. 11 674. Schody vedúce až hore Niesen vo Švajčiarsku. Ako okno na Cirque du Soleil. A sú tam akrobati a žongléri a robia rôzne nebezpečné kúsky a žonglujú. Prechádzať cez Berlínsky múr bolo veľmi nebezpečné. Mnohí to skúšali, niektorým sa to podarilo, niektorým zasa nie. Múr nárekov? Ale veď si povedal, že je to želací múr, tak by to mal byť múr želaní, alebo ja neviem, je múr nárekov. A je v starobilom Jeruzaleme. Sú tu nejakí ľudia, ktorí by si chceli zahrať decká posedávajúce na múriku? Potrebujeme 4. Ja. Ale nie. Ja dneska nemôžem ísť na múrik, pretože mám toľko veľa domácich úloh a ešte musím doma aj vysávať a umývať riad. Blés. Je mi zle. Fuj, blé. Jožovi to konečne došlo. S Janou chodím predsa ja. No to nie je pravda. Boli sme sa raz korčuľovať a to bola strašná nuda. Bravo! Poďte sa pokloniť, Poďte sa pokloniť. Poklonte sa. Výborní ste boli, môžete nám vrátiť kostýmy.